Dcera. Jak malý strčí ratli. Dobre, ty dokumentuj, že ja už nemáme film. Zer. Keď sme sa do filmu, tak to mal nástroj vypáliť. Pozor, pozor. Aj svieti a kamera to červená. Máme červenú, ideme na ostrov. Toto si dokumentujem. Čo poviete na túto situáciu? Áno, robí. Prosím. Ja, tu je mikrofón. Máme to nového adepta na Oscara vo vedľajšej úlohe. Slovensko v nebi. Čo tu nám nejaká záleží? Tak sa ráda. A to celé ešte nikto. Takže vás nevnímam. Podašte mikrofón. Povedz si ty záhľad baseball, bo nebude mať dohrať. Ahoj, spí. Jedna mínus. To teraz to pustila akorát, tak Monika, to je dve porno scény. Čítala si ho, len podpisovala za všetko, tak nemôžeš byť prekvapená. Čo? Ty? Je? Čo? Je? Jednu s Marekom a jednu se mnou. No. Sa vás ešte blokuje. Dobre. Prídavky akceptujeme. Ale neviem, či bude toľko filmu. Musíme, zapíš to do zmluvy. Neviem, či bude toľko filmu. Máme kazety? Počakaj, kazety. Končíme. Strik. Ne, pohoda. Usmívaj sa do filmu. Nesi! Nemínaj film na takéto pičoviny. Nie, nemínaj. Ideme na zóne, objekt. Adepti. Dám, že pičoviny. Pičoviny. Primitívny humor. A všetci. Poza. Pani Eliášová, iba jednu otázočku. No. Pýtaj sa. Dobre, ja nemôžem si vynať film na takéto. Ako ručí spoločník? Ako ručí? Ručiteľ ako ručí. Ako ručí ručiteľ? Zaruč. Ježišmária. Zaruč. Ruč ako ručí ručiteľ. Ručí. Ručí. A to je raditeľ VOD-sky. Ako sa ručí vo Vrbovom? Neručí sa? Treba tica. Tak tam býva. Na potočkoch. Áno, toto si vychutnáme, tento nový záber. Sledujeme vás až na WC. Veľký stanota stále vidí. Pozor. Vydaj flašku. Dočkaj. Ja robím flašku akcie. Vidíme. Vidíme aj za rok.